pomaly začali. Príjemný dobrý večer. Všetkých by som veľmi rada chcela privítať na ďalšej prednáške z prednáškového cyklu v obraze, v ktorom sa snažíme priblížiť divákom nejaké otázky alebo nejaké témy, ktoré momentálne v súčasnom umení rezonujú. A veľmi sa tešíme, že pozvanie prijala kurátorka archívu Márie Bartusovej v Košiciach, Gabrielka Arlatiová, ktorá nám priblíži autorskú výstavu Márie Bartusovej, ktorá bola v septembri otvorená v londýnskej Tate Gallery. A my sa tu dnes stretávame o hodinku neskôr a takým zvláštnym zhodou okolností tiež v priestore, ktorý sa nazýva Tepláreň. Sme tu túto prednášku mierne časovo posunuli práve kvôli pochodu, ktorý sa dnes konal, kvôli udalostiam v predchádzajúcich dní, takže ma to tak veľmi osobne potešilo, že je to taká zvláštna zhoda náhod, ktorá možno trošku súvisí s touto celou udalosťou, ktorú sme dnes boli aj podporiť. A myslím si, že je veľmi zaujímavé aj to, že práve Mária Bartusová z takého pomyselnej periférie, aj keď dnes už sme sa tu akorát rozprávali o tom, že možno tieto pojmy periféria a centrum už začínajú miznúť, tak sa dostala do centra súčasného umenia, do Tate Gallery, a Gabriela Garlatiová participovala na príprave tejto výstavy a veľmi sa teším, že nám o nej porozpráva teraz viac. Takže odovzdávam slovo, ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne za privítanie a ďakujem vám za vašu návštevu, za to milé stretnutie. Tiež na úvod poviem ale veľmi stručne, lebo by som potom nevedela hovoriť ďalej, že istým môjim spôsobom, ako je to len možné, venujem túto prednášku dvom mladým ľuďom. Bude to veľmi ťažké teraz pre mňa hovoriť, lebo skutočne to veľmi prežívam, ako vy všetci. Ale uvidíme, že to, ako sa uvažuje o živote, teda nielen o jeho svetlých stránkach, ale aj o jeho temných stránkach, bolo inšpiratívne pre Máriu Bartusovú. A vlastne toto všetko, to, aby sme to vedeli pochopiť, prečo to pre ňu inšpiratívne bolo, bolo podmienené tým, že som urobila výskum, ale teda keď hovorím o sebe ako o sebe, tak ten výskum som samozrejme vykonávala s mnohými ďalšími ľuďmi, blízkymi ľuďmi Márie Bartusovej, teda najmä s jej rodinou. A potom vlastne sme vytvorili takého pavúčika, ktorý sa nám rozvetvoval a nakoniec vlastne utkali sme tú sieť toho, že sa vlastne výstava mohla zrealizovať. Takže dovolte mi na úvod tak stručne povedať, o čom budem hovoriť. Budem sa naozaj venovať tvorbe Márie Bartusovej. Približím vám to, ako vlastne uvažovala hlavná kurátorka výstavy Juliet Ingham, ktorá je internou kurátorkou Tate Modern. A približím vám aj proces, ako vlastne taká výstava vzniká, ale veľmi ráda by som hovorila o práve tých témach, ktoré aj pre mňa samú, aj počas výstavy začali byť viac viditeľné a mohla som si ich overovať. Ono v podstate vlastne každá výstava, to viete vy zo svojej praxe, či už kurátorskej alebo autorskej, ako umeleckej, je istým spôsobom formulovaním si myšlienok a to vlastným tým experience, prežívaním svojho diela, svojho hlasu, svojich myšlienok. Vtedy sa vám vlastne na tej výstave priamo mnohé veci formulujú. A pre mňa práve tiež aj táto, vždy každá výstava je pre mňa tak dôležitá, ale aj táto práve mi zrazu isté veci osvietila, osvetlila. Takže
Tu je krátky úvod, aj som našla takú, našli sme novú archívnu fotku, to je vždycky taký zázrak, keď sa nám podarí, lebo Maria Bartusová nemala okolo seba veľa ľudí, ktorí by ju dokumentovali, teda aj fotili, a vôbec nie je jediný filmový dokument, ktorý nám ju sprístupňuje, zaznamenáva, možno sa niečo nájde, ale zatiaľ o ňom nevieme. A to je svoj film z roku 1981, ktorý natočila Slovenská televízia. Toto máme fotografiu, ktorú nedávno našla Soňa Bartusová v archíve, je to rodinná fotka, kde nám ukazuje. Je jemný úsmev, ktorý skutočne bol pre Mariu Bartusovú taký dôležitý, alebo typický, lepšie povedané. Tiež by som rada vám veľmi stručne poukázala také prepojenie výstavy s výstavou Javi Kusama, ktorá sa nachádza hneď oproti výstavy Marie Bartusovej, čo je vlastne zaujímavým takým motivom a momentom, kedy dochádza k situácii, k rozhovoru dvoch autoriek, jednej hviezdy, ako Kusama ňou je, a jednej hviezdy, ktorá sa rodí, ako je Maria Bartusová. A potom tiež predstavím stručnosti publikácie, ktoré sme vydali. Prvou vlastne takou prezentáciou Marie Bartusovej tento rok bola účasť na Benátskom bienále, kde bola The Milk of Dream, kde bola vystavená v rámci autorských kapsul, to znamená myšlienok, ktoré kurátorka Čečili, ale Mani, ale aj ďalší kurátorský tím formulovali. A je veľmi zaujímavé to, že práve toto Benátske bienále predstavilo okolo 60% ženských autoriek, čo je výnimočné, lebo to sa udialo teraz prvýkrát, my vieme, ktorý navštívujeme Benátske bienále. Takže to bola výstava stále prezentácia hlavne silných mužských autorov, hviezd, ktorí tam teraz už nie sú. Ja som ich mala v tom čase veľmi rada, ako bol Bazelic, alebo ďalší taký slávny nemecký alebo americký maliari. No, teraz sa vlastne všetko tak obracia a mení. A menia sa aj pojmy, ale, lebo to sú pojmy, ktoré my pomenujem, či je to periféria alebo centrum. Menia sa metódy, štruktúry, ako vlastne vnímame ten vývoj, alebo vývoj, už nevnímam vývoj, to dianie, ktoré formuje výtvarné umenie alebo vizuálne umenie. A v rámci vlastne toho, že sa to premieňa, ten vzťah centra a periférie, mení sa, napríklad Piotr Piotrovský používa termín horizontálnej histórie, že sa menia vlastne tie hierarchie toho, čo je hore a čo je influentné, ale práve naopak nachádzajú sa rôzne malé ohniska, lokálne ohniska, ktoré vypovedajú svoj vlastný príbeh, ktorý začína byť silný a objavovaný. A tak v tomto vlastne, cez tento model, veľmi spontánnym spôsobom sa objavuje aj tvorba Marie Bartusovej a začína byť vlastne viditeľná v tom medzinárodnom kontexte. Iste to niekedy pôsobí ako taký zázrak, ale ono to je v podstate celý ten proces veľmi logický, až racionálne odôvodniteľný a má svoj taký vývoj, ako vlastne, ako sa to udialo. Táto prezentácia, keď zaujímavé, ono vlastne vždy, keď sa robia vlastne tie expozície Marijných diel, vždy sa hľadá nejaké riešenie, ako tieto sadrové kreke diela vystaviť, a v tomto prípade sa dostali do takej samozrejme vitríny s ružovým podkladom na takých nožičkách, čím vlastne trochu aj dopovedajú tú sochu, nie priam najvhodnejším spôsobom. Ale keď si ich trošku odmyslím, s tým mám možno ja taký problém, alebo aj ďalší ľudia, ktorí by to reflektovali na to, tak je tam vlastne veľmi dôležité to, že je tam prepojenie vôbec jej autorského prístupu, takého individuálneho, tam na nás trochu pozerá na Nikita Sonfol, čo je tiež zaujímavá spojitosť
kedy sa vlastne naozaj Bartusová dostáva do kontextu. A on stále bude rozširovaný tým, ako ju my budeme vidieť, môžeme vidieť samozrejme ako individuálnu autorku. Zatiaľ som sa nestretla s tým, že by sme ju videli ako geniálnu tvorkyňu. To som sa napríklad ja nikdy nesnažila, ani som teda nebudovala taký nejaký biografický kult okolo nej. A práve preto som sa sústredila na jej osobný príbeh, na jej hľadanie, ktorý som vlastne zistila, dešifrovala ako veľmi intimný. Ako priam prepojený s tým, čo prežívame my všetci. Prepojený s jej blízkym okolím, s jej rodinou, blízkymi priateľmi. A to je asi tak všetko. To boli tie vzťahy, ktoré boli pre ňu dôležité. A potom si ona vzťahy vytvorila veľmi nezávisle a slobodne sama. Pracovala veľmi takou, teraz môžete sa to zdať ako subverzívna metóda, ale ona bola v podstate ako pracovná metóda, veľmi slobodná a trošku aj taká znúcesnosť, ale aj trúfala. Ona si zbierala, skutočne mala veľmi rada, katalógie, monografie, ktoré boli v tom čase dostupné od tých 60. rokov umelcov, sochárov, pretože bola to suchárka, ktorá mala tú ambíciu, najskôr bola keramikárka, mala tú ambíciu robiť sochu a nájsť cestu, ako v sochárstve sa prejaviť. Určite musela, bola konfrontovaná aj tým, jej recepciou, ako teda, za čo bola považovaná. A pre ňu bol veľmi dôležitý vzťah s Jurajom Bartusom, s manželom Jurajom Bartusom a sochárom Jurajom Bartusom, ktorý vlastne formoval celú jej tvorbu. Toto je vlastne jej citát, ktorý je uvedený hneď na stene, na vstupnej stene, pred výstavou, na úvodnej stene, ktorý vlastne odhaľuje úplne všetko. My ale budeme o nej hovoriť, o tom citáte až k záveru, lebo asi tam smerujeme, ale si ho vlastne zapamätáme, môj dých je súčasťou vesmíru pulzujúceho. A hneď v úvodnej časti vlastne sa dostaneme do takej invitation room, kde sú vystavené práve také tie jej najdôležitejšie myšlienky. Pre mňa bolo veľmi inšpiratívne to, že výstavu koncipovala John Wiedekind. Mojou rolou, mojou prácou bolo poskytnúť výskum, v podstate tú textovú bázu, na základe ktorej už potom sa dalo slobodnejšie tvoriť. A výstava vlastne vyzerá úplne ináč, než by som ju robila ja, čo je pre mňa veľmi objavné. Juliet sa rozhodla práve exponovať jej dôležité vlastne témy, a to je téma kvapky, ktorá má rôzne konotácie, potom motív a tému dotyku a otlačku, ktorá je vlastne sa nachádza v tej vitrínke. A v tej miestnosti ešte je doplnená s jej vlastne takými najdôležitejšími témami prázdneho tvaru, lebo kdežto ten otlačok je to plný, aj gravý stimulovaný, plný tvar, ťažký. A je to posledné práce, vznikajú technikou pneumatického tvarovania a je tam téma toho nekonečného vajíčka, teda prázdnej opustenej škrupiny. Čiže hneď v úvode máme načrtnuté to najdôležitejšie, čo nás potom, myšlienkovo najdôležitejšie, čo nás potom čaká sprevádzať celou výstavou. Zaujímavé je to, že vlastne výstava uvádza istým spôsobom je zdielna, divácky zdielna, ale uvádza aj dôležité fakty, to znamená, skadiaľ autorka pochádzala. Hovorí o Slovensku, hovorí o Čechách, hovorí o Československu, pretože
to bol dôležitý vlastne rámec, aby sme vedeli vysvetliť a priblížiť ľuďom našu situáciu. Hovorí o totalitnom režime, hovorí o Košiciach. Mnohí ľudia prvýkrát počuli v podstate tieto názvy miest a počuli prvýkrát o tom, že sú Košice. To je skutočne pre mňa bolo veľmi také potešujúce. Sice som musela robiť kurzy, jazykové kurzy, ako sa Košice vyslovujú, pretože väčšinou vyslovujú ako Koziče, Máriu Bartusovu ako Máriu Bartušovu. Ale to je pre mňa vždy bolo také milé a aspoň som mala tiež takú ako zdroj zábavy a bola som trochu dôležitá, že som mohla viesť takéto kurzy jazykové. Ale pri tých kurzoch som sa vlastne vždy rozhovorila o našom prostredí, o našom umení. A pre mňa bolo veľmi inšpirujúce, naozaj potešujúce to, že mnohí ľudia sa chceli rozprávať o umení, chceli o ňom vedieť. A toto by som si želala prežívať aj tu na Slovensku, aby sme sa k sebe boli viac otvorení, aby sme sa zaujímali o našu tvorbu navzájom, aby sme o nej diskutovali, pretože asi to je ten najväčší dar, čo sa nám dostáva. Už sa dostávame do toho hlavného priestoru, ale my ešte len zatiaľ len takým náhľadom na bočnú pravú stenu, kedy vlastne z témy kvapiek sa dostávame k tému mesa prírodnej tematiky a symboliky, ktorú rozpracovala vlastne v tých 60. rokov. Pre 60. roky bolo pre ňu dôležité to vystimulované tvarovanie, to je termín, ktorý ona neskôr už teda použila až v 80. rokoch, si ho pomenovala a súvisel určite aj s takým dobovým dianím a jej príslušnosti alebo spolupráce s klubom konkretistov. A my poznáme aktivity členov klubu konkretistov a vôbec ich ambície tvoriť umenie, ktoré používa aj nové termíny, ale aj nové metódy práce. A práve Juliet Bingham veľmi zaujímavým spôsobom sa sústreďuje na to, že rozdeľuje a popisuje tie rôzne metódy, ktoré boli pre ňu dôležité. A to teda bola jedna z tých najdôležitejších, bol práve ten experimentátorský prístup, to znamená experimentovanie, pretože ináč tým, že vytvárame o nej určitý príbeh, tak aj trochu vytvárame. Nie je to mýtotvorba, ale hovoríme o príbehu, ktorý je taký atraktívny, ale zároveň je pravdivý, ako nie je vymyslený, čiže nie je to mýtus. A to je, keď je vlastne objavila alebo formulovala si techniku, ktorú objavila, to gravistimulované tvarovanie. A to vlastne vtedy, keď sa snažila vytvoriť sochu, bola tesne po škole, v 1961 roku, vydala sa a narodila sa aj dcera Anna, čo znamenalo, že musela stíhať veľa vecí a času mala málo. A preto vlastne potrebovala nájsť spôsob, ako vytvoriť typ sochy, ktorý ona vlastne, na ktorý reagovala. Bol to hlavne brankusiovský typ sochy, alebo ešte vzor skorší taký jej záujem o August Rodana. A to boli sochári, ktorí mali svoje dielne, mali pomocníkov, mali zázemie. A ona ho nemala samozrejme, mala malú Annu. A práve pri hre s loptou ju napadlo použiť vlastne túto loptu, takže do nej naleje gips, teda sadru, nafúkne a potom vlastne pracuje s tým nájdeným tvarom, tým odliatým tvarom. V tomto je tá práca subverzívna a hravá a my uvidíme, že aj veľmi vtipná, pretože si tak prekvapila aj ten ťažký, náročný proces vytvárania toho oblého tvaru alebo toho modelovania, cizelovania toho tvaru. Keď si predstavíme takú bránku siovskú, je vyleštenú kvapku alebo hlavu a ona to proste dosiahla iným spôsobom. A práve preto sadra je slúžila na to, aby dokonca alebo sadra pri tej sadre nepotrebovala robiť tie posledné
úpravy, ale vlastne možno trošku jemne niekedy použila nejaký šmirgel a pilník, to tam je vidieť. Čiže občas v tom ranom období pracovala teda ešte s tou poslednou úpravou. Ale jej to vlastne umožnilo popísť tento dlhý náročný proces a vidíme tu práve, toto je práce síce zo 1975. roku, je to odkaz na bránku siho vtáka, ťažiskové modernistické dielo abstraktnej vlastne sochárskej témy, ktorú ona samozrejme prepojila s témou prírody, ako to aj vidíme, téma kvapiek, dažďa. A hneď tej prvej miestnosti tá zavesená kvapka, to je práca z raných 60. rokov, kedy ukazuje, aká vlastne, akú objavila v sebe myšlienkovú silu, aby vyformulovala, niečo tak silné, čo možno už v začiatkoch sa jej podarilo. A nie je to modernistická socha, je to socha, plastika, ako je Maria používala termín plastika, ktorá metamorfuje, ktorá sa mení, či už metaforicky, alebo priamo tvarovo na telo ľudské, na, povedzme, na znak, konsenzuálny znak slzy, ktorá v tomto prípade je tá zavesená kvapka. Alebo na prsník, to znamená na tie znaky, ktoré boli pre ňu v tom období veľmi dôležité. Aj jej melancholická povaha, ale aj vôbec to spôsob nového života, ktorý musela začať žiť. Keď opustila Prahu, kde študovala na Vysokej škole umeleckého průmyslu. A ešte to skoršie teda obdobie, teda povedať, že mala veľmi pekné detstvo. Jej rodičia sa o ňu veľmi tak lásky plne starali, umožnili jej rozvoj, štúdium, podporovali ju, nezaťažovali ju domácimi prácami, ktoré ostatne ani teda nemala veľmi rada. Ale umožnili jej mať taký aj kultúrny rozvoj, kultúrne poznanie, navštevovali múzea, galérie, čítali knihy, jej otec miloval knihy, viedoli ju k tomu. A ona práve cez túto bázu tohto silného detského vlastne takého zázemia v detstve mala potom možnosť z neho čerpať, ale treba povedať, že teda ten prechod na Slovensko musel byť veľmi ťažký, trpela laktačnou krízou, trpela vlastne tým odchodom a netrpela s ním tak, že by to niekde zapísala. To je skôr môj pocit, o tom musím povedať. Ale môžeme si to predstaviť, pretože naozaj z toho bezpečia rodiny odišla najskôr do Kamenina, na juh Slovenska, kde žila Maria Julia Bartusová, Jurajová mama, ktorá ich na čas prichýlila. Mali tam v taký ateliér, nejakú miestnosť, jednu, dve, so záhradou, kde vlastne začínali tvoriť a hlavne začínali vlastne tvoriť na zákazkách preverený priestor, ktorý bol pre nich zdrojom obživy. A treba povedať, že Maria Bartusová nebola nikde zamestnaná nikdy počas svojho života, ale vytvárala práve tieto práce do verejného priestoru, ktoré ju živili. A je veľmi zaujímavé to, že vlastne všetok ten výskum, jej diel, ako ich ona nazývala, že své plastiky, no i ona sa volala tú svoju tvorbu ako své plastiky, ona potom vlastne preniesla do týchto realizácií. O chvíľu budeme aj ich si ukážeme, lebo sú v rámci výstavy sprítomnené a sú tam zvýznamnené. No, Julie Pinkham zvolila tému takto. To, ako vlastne aj vyzerá, ako je dizajnovaná výstava, dizajnerom výstavy bol Phil Monk, to je interný vlastne zamestnanec Tate. V podstate sa využil jeden taký ekonomicky úsporný model. Zdedili sme sokle po Auguste Rodinovi. Ono totiž pôvodne Maria Bartusová mala vystavovať práve paralelne s výstavou Auguste Rodina, čo by bol veľmi zaujímavý vlastne rozhovor a
túto tému, túto myšlienku mal Achim Burkhard Jung, vtedajší riaditeľ výstavnej činnosti. Bola to veľmi silná myšlienka, veľmi som sa jej potešila, pretože by ukázala ešte možno silnejšie ten rozdiel toho génia, slavného umelca, ktorý ale skutočne ovplyvnil aj dokonca aj ju samu. A potom to, čomu sa dostala vlastne ona. Toto sa ale teda neudialo, ja to v svojom texte tematizujem, lebo ešte pôvodne on začal samozrejme vznikať vtedy, keď sa vystávala roku 2020, mala konec, pandémia ju teda prerušila, presunula. A dostali sme sa do úplne inej konštelácie a zdedili sme teda rodanové cokle, ktoré sa predreli na takýmto takou sivou farbou. Matúš Vojlov, keď mi podal, ako sa to aj volá, vždy to zavňujem, taký je to termín, že nevieš ako? Nie. Mám rada ten termín, až ho zabudnem. No. A on v podstate naozaj spočíva v tom pretretí tou sivou farbou. A siva sa používala aj na steny. V podstate ten priestor sa začínal kreovať takýmto spôsobom, že sme sa snažili vytvoriť prostredie pre tie diela, aby mali aj tú svoju intimnú vlastne silu, ale aj potom ako, aby boli dobre viditeľné. A aj pádne silné. Takže Juliet na týchto sokloch inštalovala rôzne situácie. Ja som tu robila taký výber toho, toto je. Toto sú diela, tie tri z kraja, zo zbierky Tate, ktoré sa dostali do tej akvizične v roku 2015. A vlastne tvorili ten základ aj toho, ako autorka bola vnímaná. Čiže vidíme, že to sú práce zo 60. a 70. rokov, ktoré vznikli práve tou gravistimuláciou. Čiže si predstavíme balón alebo iný teda gumový materiál, ktorý naplnila sadrou a vytvarovala ho buď pomocou teda priznania tej gravitácie, alebo potom aj pomocou vody, ktorá jej slúžila na to odľahčenie tvaru, ale rýchle modulovanie, lebo sadra sa už rýchlo schne. Táto situácia je... ešte tam nemáte, ja vidím a vy nevidíte. Táto situácia je vlastne teda tá úvodná, ktorá ukazuje práve tieto ranné práce a už nám ukazuje to, ako začínala pracovať s tou tematikou ľudského tela. Na tú práve sa sústredila Juliet, pretože tu chcela tak vyhmatať. Sú tam vlastne také tie dve jednoznačne viditeľné polohy, kedy pracuje s haptickou plastikou, ktorá je určená aj na dotýkanie a na dotýkanie pre deti, a potom s plastikou, ktorá je vyslovene erotickou plastikou, ktorá tematizuje telesnosť, aj sa s ňou pohráva, aj niekedy tak ako žartovne o nej uvažuje, alebo dokonca jej slúži ako istá forma vyrovnávania sa s, povedzme, s témami alebo s problémami vo vzťahu. Vidíte, že používa motív, kedy klíčenie, alebo to je téma klíčenia, toho vankúša, alebo toho hniezda z plodu, z ktorého vychádzajú puky, ona potom zosekáva. To je vlastne skutočne jasný motív, ktorý naznačuje, že sa tam niečo končí, ale zároveň je to také seknutie, proste ukončenie niečoho, čo rastie do výšky. A tu máme aj také jasnejšie vysvetlenie, čo to pre ňu vlastne znamenal tento podlhovastý tvar. Toto je plastika, ktorú začala modelovať ešte ako tehotná, ako študentka v roku 1961, až tu sa ešte vydala. To znamená, že už vtedy si vlastne začala uvedomovať práve tie životné okolnosti, v ktorých sa ocitá, a to teda to manželstvo, vzťah, narodenie dieťaťa a dôvod jeho narodenia, pretože tento tvar ona odliala do prezervatívu, čo bolo na tú dobu skutočne extraordinárne. Skutočne niečo, čo
čo bolo netypické, pracovať s prezervatívom ako s nositeľom myšlienky a toho motívu. A zaujímavé bolo, že dlhý čas to nebolo známe, pretože to bolo skutočne také niečo, čo bolo šokujúce. A keď som to prvýkrát objavovala, že pracovala s tým prezervatívom a zámerne, pretože mám k tomu aj kresby a dopovedania, tak to vždy všetkých tak zaujíma, pretože takáto intimita a otvorenosť nie je typická pre 61. roky, pre 61. rok nás. No a potom vlastne túto prácu dala odliať do hliníka a bronzu. A ešte vlastne zaujímavé je to, že aby trošku tak prekryla ten názov, pretože myslím si, že v tých diskusiách o tom diele zrejme to nebolo až tak pochopené, že tento motív toho embria, ktoré sa nachádza v tom odliatku s kondome, tak ten názov rozpracoval na viacerých kresbách a je to aj motív stromového vetra. Takže to prepojenie s tým vitálnym a tým prírodným je tu rozšírené o tú prírodu. A zase ten vitalizmus prírody, to prúdenie vetra, je tam tiež ako jedným z tých dôležitých motívov. Ja som aj zámerne vyberala také fotky, ktoré... Nie, tak som ich fotila ja, bo vie, čo to nie je. A tam je Juliet. To bola posledná kolaudácia výstavy. Ešte si ju išla pozrieť. Fascinovala ma jej dôslednosť. Veľmi si ju cením. Už všetci boli v pube a ja som už chcela tiež dostať, ale museli sme ešte skontrolovať, či sú dobré svetla. A to som nachytila už na tú poslednú obchôdzku. Ale ona v podstate takto vyzerá nezáživne, ale proste keď vstúpite do toho priestoru, tak to je úplne iný zážitok. Čiže moje fotky sú také naschvál sú také neveľmi dobré. No a my tu máme teda tu ten soklíček, kde sa nachádza práve tá práca s tou kondomovou vlastne plastikou, ale tiež stromy ve vietru a potom s reliefom, ktorý sa nachádza v práve zbierke Tejt, ktorý pracuje s motivom otvoru, do ktorého by mal byť vsadzovaný zase taký ten klín alebo ten puk alebo proste podlhovastý tvar. A toto nie je veľmi dobre vidieť na tej fotografie, tu na ten vlastne kýtován pípik s rodinou zámkou. Ten pípik je tam splasnutý. Vidieť, že sa na tom skutočne veľmi ako musela aj zabávať, že si tak ako ho tam capla dolu. A ani ho nevyčistila, je taký krásny, taký, že priznaný je úprimne, že ja ti ukážem. Zaujímavá práca je hneď vedľa. My ju máme tak otočenú, že nevidíme, že vlastne tá v strede je to zrno, je to motív, ktorý sa nachádza napríklad v našich zbierkach alebo zbierke galérie mesta Bratislavy. Je bronzové zrnko, ale ona ho skutočne vnímala ako istý znak proste pohlavia, alebo nielen teda vulvy, ale aj pier. Alebo v každom prípade niečoho, čo plodí a je to vsadené znovu do tej diery, ktorá pre ňu bola dôležitá. A už teraz je tu ten motív tej perforácie alebo toho vnútorného otvoru pre ňu veľmi dôležitý. Takže vidíte, že keď sa budete vlastne pohybovať, budete nachádzať práve takéto prekvapenia a jej úvahy o tom, ako vlastne postupovala svoje práce. Máme to viaceré variácie práce s skladačkou. Ona ich vlastne koncipovala a vnímala ako skladačky, ako tie, čo sa dajú skladať, rozkladať. Bohužiaľ, teraz už my nemáme tú možnosť. No, mne ešte rodina dovolila to poskladať, takže ja som z tých šťastných ľudí, lebo je to veľmi zaujímavé skutočne mať možnosť. Ale samozrejme som prišla teda na výstavu, kde na to boli ten tím, ja neviem, nenapočítala som tých ľudí, koľko ich bolo, ale približne okolo 50 ľudí, pretože som videla zoznam. A
všetci mali podelené role, to znamená, ja som nemala rolu dotýkať sa, nezostala som ani rukavice, samozrejme prvé, čo som robila, som to chytila, čo som akože, to by som nemala hovoriť, ale to som bola veľmi za to skritizovaná a som sa musela teda naučiť, túto skúsenosť som napríklad ja nemala, takú tú galeristickú, že tam rozdielané role. No, ale oni skutočne lákajú dotyku, tak za to ich dali pocku. Je to aj v pravidlách vlastne tej inštitúcie, ako vystavovať sochu, ktorá má veľkú návštevnosť, lebo tam je skutočne ako to je plné ľudí. Ten pohyb je veľký, kto ho musí trošku obmedzovať a kiež je, pretože tá výstava potrebuje mať veľa návštevníkov a byť návštevovaná, bolo by zle, keby nebola. Takže vlastne my tam máme, vy si viete prezrieť na tej výstave viaceré spôsoby, ako pracovala. Toto je práve krásna ukážka toho priznania jej východiska v keramike a práce s formou, pretože to je vlastne spôsob, ktorý ona najviac využívala. Pri forme si musíte predstaviť vlastne ten pozitívny tvar, ale najskôr ten negatívny, aby ste vedeli, čo vlastne z toho potom bude. A potom ona ho aj tematizovala, to vnútorné a vonkajšie, tá vonkajšia forma, vnútorná. A keď v tom gravistimulovanom tvarovaní ide o tú formu, naozaj tú oblúhu, tú pozitívnu, potom v 80. rokoch v tom reliefe, ktorý sa na začiatku znášal tu nado mnou, ide o tú prázdnu formu. Čiže ona skutočne analyzovala to, čo získala práve v tom ateliéri keramiky a porcelánu. A porcelánu je preto, že pracovala vlastne so sadrou ako so vzácnym materiálom. Snažila sa vlastne vyťažiť z neho všetko, čo sa dá. Bola to skutočne vynikajúca remeselnička. Mala v tom aj také veľké sebavedomie hľadať možnosti, tvorivé možnosti, to experimentovanie vlastne, kto smerom zo sadrova. Oni pôsobia častokrát ako veľmi krehké, samozrejme, ako sadrové diela sú krehké, ale mnohé sú veľmi stabilné, pevné a prepracované, ako aj konštrukčne a materiálovo. Tak treba samozrejme s nimi narábať krehko, to je jednoznačné. Ďalším vlastne tým silným motivom, práve tým silným a hlavnou motivom a hlavnou témou boli práve tieto haptické skladačky, ktoré boli určené na dotýkanie a no, dalo by sa samozrejme hovoriť veľmi veľa toho a rada vás, by som vás prevádzala na výstave. To by bolo úplne najlepšie, kedy vidíme tu na ako pracuje s touto oblou skladačkou, vzniknutou gravistimulovaním a potom ju vlastne oreže, toto bolo prvé a potom vlastne to orezanie tej formy vytvorilo tú vlastne ležiacu sochu, plastiku, ktorá by sa dala aj postaviť a vnímala ju ako aj ako architektonickú štruktúru. Nemôžem sa tomu viacej rozvádzať. A tu máme teda ďalšie haptické skladačky s témou klíčenia, skladania formy, rozkladania. A vidíte, že potom používala aj teda hliník a bronz na odlievanie z rôznych dôvodov. Jednak aj preto, že kovový odliatok bol vnímaný ako umelecké dielo, sadrové dielo nebolo tak vnímané a jej prvá výstava, keď mala v roku 1983 okolo 50 rokov, to bola jej prvú výstavu až vtedy, autorskú výstavu, tak tam vlastne vystavila tieto haptické skladačky, ale len bronzové a alumíniové odliatky. Ona sa snažila mať výstavu, určite, a hlavne autorskú, ale bohužiaľ sa to veľmi nedarilo. Nemala na to tých partnerov, ktorí by to pochopili a myslím si, že aj bola vnímala ako to tak, že si tam v podstate niečo robí v tom svojom ateliéri a veľmi sa teda o ňu nezaujímali odborníci. Výstava veľmi zaujímavým spôsobom sprístupňuje
dokumentáciu z workshopov a to je vlastne taká idea toho, to odhalenie, to prečo vlastne vytvárala tie haptické skladačky. A je to dokumentácia z workshopov, ktorú robil Gabriel Klabe, ktorý aj zorganizoval tieto workshopy pre nevidomé deti v Levoči, pre základnú školu v Levoči. Boli v roku 1976, bol prvý a druhý v roku 1983. Na prvom sa zúčastnila aj Maria osobne a na tom druhom už poskytla sochy a teda plastiky. A oni vlastne na výstave tieto fotky veľmi silne vizuálne pôsobia a ukazujú takú zaujímavú spoluprácu, kolaboráciu, ktorá bola medzi Mariou Bartusovou a Gabrielom Kladekom, ktorý mal byť neskôr aj kurátorom jej výstavy v roku 1988. To bola teda tá druhá výstava, ktorú teda sa jej konečne podarilo usporiadať. Ona vlastne naozaj, a sa podarilo od začiatku tých 80. rokov, pracovala na tej druhej výstave. A už v 83. keď mala tú prvú, už robila úplne niečo iné, ale vlastne nemohla to ani vystaviť, lebo to záujem nebolo, tie duté vlastne sadrové veci, takže vystavovala tie odliadky. Mal robiť Gabriel Klabek aj kurátora, ale nakoniec vlastne tento vlastne ich táto spolupráca sa ukončila a aj dosť sťažila vlastne potom sa ich situáciu, pretože táto dokumentácia nebola dostupná práve, preto som veľmi vďačná rodine Gabriela Klabeka, že nám ju teraz prístupnila práve pri tejto príležitosti výstavy tak vlastne veľkorysej kolekcii. A práve preto je tu povedľa tej kolekcie fotografických vlastne obrazov z týchto workshopov a jej situácia toho, ako vlastne tieto diela boli poukladané na stoli. Zase teda na toho krásneho teda zrnka, ktorý naozaj je aj zrnkom, pretože ho zamýšľala ako didaktickú pomôcku na pre nevidomé deti, aby si vedeli predstaviť zrnko. To znamená, že musela niekoľkonásobne vyzväčšiť. Ale potom vidíte, čo s ním, potom aj trošku, ako sa s ním pohrávala, aby ako vlastne hľadala iné vlastne jeho vyjadrenia. Tu má taký bočný pohľad na ten stôl a fotografie. A tu budeme mať trošku lepšiu takú koláž, ktorá vlastne hovorí o tých skladačkách a o tej práci nevidomých detí. Je to veľmi pekná séria, taká rozsiahla séria, toto je samozrejme len výber. A treba povedať, že to je naozaj aj práca, hlavne práca Judith Bingham, ktorá má práve citlivosť pre fotografiu. A že ju takto vlastne vsadila do výstavy a tu je práve sa dostávame k tej takej bočnej miestnostke, ktorá nám ukazuje jej práce vo verejnom priestore, ktoré sú tu prístupnené fotografickou dokumentáciou a znovu ľudia, návštevníci sa tu stretávajú so slovom koziče, dargou, je to je fontána pri obchodnom dome dargou v Košiciach, čím sa vlastne prezentuje to miesto, začína sa vlastne hovoriť o inom priestore, než známe miesta, ktoré turisti bežne navštevujú. A je to doplnené modelmi, ako ona vlastne s nimi pracovala. Tiež je zaujímavé to, že ona naozaj nerobila nejaké veľké a dôležité zákazky, ale sú to práce z, napríklad z Revúcej, kedy vytvorila, to je ona odhrábala sneh pri šmíkačke v roku 1971, kedy vytvorila vlastne šmíkačku. A bolo zaujímavé, že som vlastne nevedela, že je v Revúcej, myslím si, že je v Rožňave, ja si stále mýlim tie dva mesta, ale zistila som, že moja najbližšia priateľka sa na nej hrávala a to mi je náhodou, som jej spomenula, že či niečo nikde také nevidela. Ona povedala, že ako dieťa, počkaj, to je nejaké povedomé. Ona sa na nej hrávala. Proste tak sme ju objavili, čo sú tiež krásne momenty, pretože to je niečo, čo sa nás priamo dotýka, je to umenie, v ktorom žijeme a je zaujímavé to, že vlastne v Revúcej sa teraz snažia túto šmíkačku, preliezačku obnoviť v súvisí s témou nekonečnej pásky. Viete do nej tak vstúpiť. A toto dieťa už v dospelej podobe sedí práve tu. Ktoré ma na ňu upozornilo. Ináč veľa vecí sa mi práve má. A
to sú aj vlastne aj fotky Michaly Kalinovej, ktorá mi ich poskytla. Trošku lepšie než moje. A tu vlastne ukazuje tie modely, ako ona uvažovala vytvoriť. Nemáme bohužiaľ viac času, by som o tom modeli povedala teda viac. Súvisí s plastikou Andri Moore. A s tým, že by chcela vytvoriť priestor, v ktorom sa dieťa môže hrať, skrývať. Je to zároveň také ucho, deti milujú uši, majú nejaký vzťah akokoľvek s týmto priestorom, ktorý je skrytý na našich hlavách. A ona vlastne pracovala s týmto motívom. No a teraz sa vlastne dostanem tej pointe a k tomu, čo to je to najdôležitejšie dielo, ktoré vlastne som si tak najviac uvedomila, že tá myšlienka mojej dých je súčasťou vesmíru pulzujúceho, súvisí práve s týmito dutými škrupinovými tvármi, ktoré hovoria vlastne to, že jednak ona používala dých na vytváranie týchto štruktúr, pretože musela ten balón nafúknúť svojim dýchom. Používala malé balóniky, ale to je meteorologické a odlievala to vo vaničkách, ako mi to vlastne sprostredkovala Veronika, jej mladšia dcera. A vlastne to, ten dých, to nadýchovanie, to vyfúkovanie je tam veľmi dôležité, nielen teda ako tá metóda, ale aj myšlienka toho, čo tým chce povedať. A je to naozaj ten dých, ktorý nás prepája, je to môj dých. Emke, tvoj dých. Je to náš dých, ktorý nás všetkých spája. A je to myšlienka toho prepojenia, toho zdieľania spoločného priestoru, spoločnej zeme, vzduchu, vody. To znamená, vďaka vlastne tým zápiskom sa mi podarilo toto pochopiť, aký bol jej úmysel. Nebola to aktivistka, ale je to umelkyňa, ktorá hovorí o ekofeministických témach veľmi zreteľne aj v svojich zápiskoch a najmä teda potom v svojich dielach. A ešte taká, keď to veľmi zostručním, silná myšlienka tejto štruktúry je vlastne vytvorenie akejsi architektonickej štruktúry. Je to priestor, ktorý vytvára bezpečie, bude to vnútorný ženský priestor, pretože má k tomu aj niekoľko zápiskov. Skrytá v škrupine čakám na svoje znovu zrodenie, ale potom je to aj téma vytvorenia bezpečného priestoru a zobrazenia toho bezpečného priestoru života pre ľudí, ktorý je stále permanentne ohrozovaný. Čiže nie je to len téma pokoja, intimity, radosti, naozaj také harmonie, ale je to aj téma kontrastu týchto pozitívnych javov. Je to téma deštrukcie, možnej deštrukcie, zániku, ktorý nám stále hrozí z rôznych dôvodov. Má k tomu viacero zápiskov. Samozrejme najviac uvádza ako možnú deštrukciu vojny, ale hlavne vzťahy medzi ľuďmi. Takže ten zánik a deštrukcia a aj to temno, ktoré sa tu objavuje, je veľmi dôležité pre ňu. Čiže nie je to len teda to biele, to svietivé, ale je tam dôležitý práve ten tieň, tá temnota, zánik, priznanie toho. Pre mňa bola a je Maria Bartusová veľmi zaujímavou poetkou, ktorá nepíše také literárne brilantné básne, sú to skôr obrazy, myšlienky, niekedy jednovetné, niekedy niekoľkoslovné záznamy zmiešanej slovenčine a češtine, čo tiež také zaujímavé. Čo si vieme vychutnať viac my, keď je to preložené potom do angličtiny, toto sa stráca, alebo aj Česi si to zvyknú preložiť celkom do češtiny, ale ja mám ráda aj práve tú jej identitu, ktorá bola, keďže ona bola narodená v Prahe, rozprávala česky, ale už potom na Slovensku hovorila viac slovensky, alebo doma hovorili s rodinou česky, alebo potom takú občas takú zmes. Ja som samozrejme nepočula to z rozprávania jej blízkych, alebo potom z jej zápiskov, ktoré sú, ona častokrát ešte píše o svojej rodine, o svojich dcerách a vždy. On vyzerajú ako také banálne zápisky, napríklad
Bola som s mladšou dcerou, bola na krase korčulovaní, pretože ona ju nosila na tie tréningy a on tam tak poznala, že Veron pokousala kouboje, pretože chcel na lasov chytať nejaké proste krávy. A toto ju zaujalo, ako jej dcera má silný vzťah k tej ochrane toho zvieraťa a teda pokousala chudáka kouboje. Takéto milé zápisky, ktoré sú aj vtipné, ale oni odhaľujú o spôsobe, akým rozmýšľala. Tu už k záveru mám také inštalačné fotky, ako to prebiehalo. Mám to tu z toho dôvodu, že ten systém práce bol skutočne vysoko profesionálny. Toto je niečo, čo by sme si vlastne my v našich podmienkach ako v rodinnej vlastne firme Archivu Mariberto sme ich nevedeli dovoliť. Bol tam vytvorený nový systém zabezpečenia toho diela aj uskladnenia. A to je ešte vlastne dôležité povedať, že vlastne toto dielo darovala rodina umelkyne do zbierky Tate. A to vlastne tvorilo tú bázu, prečo sa výstava konala, pretože nebolo cesty späť. A toto je taký ešte ten dizajner, ktorý vám ukazuje, že naozaj nejde o nejakú atmosférickú výstavu, ide skutočne o takú naozaj soklovú výstavu, ale čo je zaujímavé, to práve zákutie, ktorému teraz prejdeme, toto je ešte z inštalácií situácie, ktorá sa vracia práve k tej druhej významnej výstave v roku 1988. Toto je všetko z inštalovania, to je možno aj trošku zbytočné, ale to je preto, lebo sa mi to tak páči. Takže to sú ešte stále technické veci. Pre mňa to bolo fascinujúce, že vytvárať to inštalovanie, že som sa mohla naozaj nedotknúť, iba som navigovala, kde majú potiahnuť tie špagátiky. Ale zaujímavé je práve to vytvorenie, to dokončenie, povedzme, toho previazaného vajíčka, keď sa tá synapsia tam natiahne a vznikne zrazu niečo veľmi silné až magické. Významná, krásna práca, ktorá podľa mňa nemá takú obdobu aj v našom umení, kedy pracovala sa meteorologickými balónmi, teda takým najväčším, ktorý sa dá teda odliať, alebo teda použiť čo najväčšom tvare, do ktorého vkladala potom menšie balóniky, z ktorých vytváral práve technikou pneumatického toho prázdneho tvaru, negatívneho tvaru, tieto škrupiny. Vidíte, že používala drôt, má to rôzne výstuže, hlavne používala aj textil, ale aj pančuchy, ktoré vidieť v tých štruktúrách. No, toto je teda tá najkrajšia, možno často prekvapenie tej výstavy, kedy to už nie je len o teda display, o vystavení tých diel proste ako na nejaké platformičke, ale kedy sa naznačuje ten vzťah tej myšlienky, jej myšlienky toho, že sa vytvára prostredie na tej výstave, ktoré vlastne táto téma je taká potom dôležitá, to vytvorí to prostredie, ktoré nám naznačuje, v čom my žijeme, ako žijeme a ukazuje nám tie rôzne vzťahy, či už previazané, spútané, konfliktné, nekonfliktné. Má k tomu viacero zápiskov a oni sú aj prítomné práve v katalógu výstavy. Tu je tiež jedna taká pohľadová fotka. Naživo je to naozaj veľmi krásne, je to veľmi silný zážitok a ja som radšej ešte pripravila vlastne tú fotku z tej výstavy roku 1988, kedy vlastne ukazuje tú originálnu situáciu. Bolo to vystavené, inštalované v galérii Zväzu slovenských výtvarných umelcov v Košiciach oproti domu Svätej Alžbety, kde je dôležitý ten výhľad. Ale ešte tu máme ten konarikový relief, ktorý potom bude aj vystavený práve na aktuálnej výstave. Zaujímavé je také spojenie, že to sa nám už teda nepodarilo zrealizovať teraz na výstave. To vystavenie na platforme kamennej platne, ktoré pre ňu myšlienkou bolo zásadné, pretože ide o zobrazenie Zeme, princípu Zeme, horizontálnej platne, na ktorom sú vlastne tieto organizmy sa tak rozvíjajú a práve vysiace. No ale teraz dostávame sa ku krásnej fotografii Kamila Vargu, ktorá vlastne ukazuje vlastne veľmi jasným spôsobom
ukazuje spôsob, ako ona vie vytvoriť to divácky aktívne umenie. To je niečo, čo úplne pritiahne to dieťa, ktoré si so zaujímavosťou prezerá možno aj toho fotografa, ale pozerala si tie diela, ktoré tam hľadia na tie vajíčka previazané. Takže táto inštalácia sa, o ktorej vlastne práve o téme vzťahov, ktoré vlastne nás formujú a vlastne my sme s nimi formovaní. No, tu som to trošku už tak nechala uniesť, to je moja kresba, možno som ju nemala zaradiť, ale aj nemala som verziu bez tých hviezdičiek, to som musela nejakú tvorivú, nejakú únavu. Ale odmyslite si tie hviezdičky, nevedela som ich dať preč. Tam ide o to, že to ukazuje tú výstavu roku 1988 a ako bola vlastne koncipovaná v tej galerii, tam je to okno tej časti. Zrejme to bol vstup a vlastne tie všetky najdôležitejšie diela, čo vám vlastne tým chcem ukázať, je, že ona to koncipovala tak, že vy sa prechádzate, ten návštevník sa prechádza v rámci toho a dotýka sa viac menej tých diel tým svojim telom alebo tým svojim pohybom. A toto sa už teda málo kedy podarí, ale v Prahe bude teraz výstava Fragilité v galerii Rudolfinum, kde práve to dielo, to neviete, ktoré, lebo to je tak zakreslené, tie bubliny s praštami, tie tam uvidíte. No nie to, tieto, ale tie skutočné tam uvidíte, keď navštívite túto galériu. Som veľmi rada, že práve toto dielo bude jej súčasťou. No a tu máme ešte teda už takú finito inštaláciu už tejto situácie, kedy vlastne galerijným spôsobom naznačuje vlastne tú jej myšlienku toho vytvárania galerijného priestora, vytvárania, inštalovania v galerijnom priestore a už len teda ukážku z tých dôležitých diel, ako je práve tento konárikový relief Topenie snehu, ktorý je práve o myšlienke toho možného ničenia, devastovania prírody, ale aj procesov, ktoré v prírode prirodzene prebiehajú. Čiže je to samozrejme topenie snehu, ktoré súvisí s počasím a vôbec s prírodnými procesmi, ale zároveň je to tým varovaním tej jemnosti a dočasnosti akejkoľvek situácie v našich životoch. Ona je práve použila sadru, takže je to teda relatívne pevný materiál. Toto som fotku dala, to je z inštalovania, ale vlastne nám ukazuje, ako ona pracovala, ako vytvorila ako odliela tú plochu, používala také gumené plachty. Čiže to je dôležité, že teda to ležalo. No, toto už len tak šikovne prejdem, kde vám v podstate ukážem len určité diela, ktoré sú už takou návnadou, pozvánkou na výstavu, pretože ten čas je predsa len tak vymezený. A toto je dielo, ktoré je zo zbierky Slovenskej národnej galérie, téma Vajce, ale nie Kolumbovo. Kto chce o ňom vedieť viac, tak si prečíta monografii. A tak to bolo vlastne vyinštalované s fotografiou od Gabriela Kateka, ktorá vlastne sprítomňuje, dokumentuje inštaláciu na strome s balónou a teda sadrových odliadkov s balónou. Jedna z najdôležitejších myšlienok. No toto je vlastne ešte zo záberu. Mňa to zaujalo pozrieť sa na to, ako to vyzerá zo zadu. To je ako také raritné, že je tú prácu, naozaj tú sochárskú prácu, ako s ňou, ako to vlastne doviedla do toho finále a spredu vlastne to dielo vyzerá tak. Toto je najväčší relief, ktorý vytvorila. Vidno to na tej fotke, bohužiaľ musíte ísť do Londýna. Tu je práve ten pozitívny tvar a negatívny a pozitívny, ktorý práve zosobňuje a sprítomňuje ten pohyb nejakého pohybu. Väčšinou teda pracovala s motivom otvoru, pôrodu,
rodenia nejakej formy. To znamená, že to naznačenie toho pohybu, toho dania života je tu veľmi dôležité, ale to tiež o tom píše v tej monografii. No ale krásne, ešte to je zaujímavé, že samozrejme tie diela sú aj fotogenické. A pri prehliadke poskytujú takú pasiu toho minimalistického pozerania sa na minimalistický tvar, ukazujú tú takú tvarovú istú dokonalosť, ktorá vzniká, ale samozrejme náhodou aj odlievaním. Tak to vyzerá vlastne vchod a už len preto, aby som aspoň sprítomnila, chcela som trochu viacej hovoriť o kusame, ale času na to teraz nemám, ale ani možno nemusím, pretože vy sami vlastne poznáte tvorbu kusami, pretože je to známa umelkyňa. Ona je vystavená tam, kde je tá fialová plocha, Maria je oproti, kde obidve sa zaoberajú a prezentované sú práve cez tému Infinity, nekonečného priestoru, ktoré oni riešili obidve takým rozdielným spôsobom. Ale práve toto nekonečno spája tieto dve výstavy. Portrét Marie Bartusovej je vlastne unikátny portrét, ktorý ukazuje už aj zničené to, čo visí, tá visiaca plastika, alebo ten kríž, to sú už zničené inštalácie. A kusama, ktorá pracuje s tými mäkkými tvarmi, organickými. Čo je zaujímavé, je tu, kusama je na výstave prezentovaná najmä fotografiami, ktoré vlastne ukazujú, že teda jej mierka, jej telo, a nielen telo, jej prítomnosť je v diele veľmi dôležitá, kedy ona vlastne dáva tomu dielu význam tým, že performuje alebo zvýrazňuje, zvýznamňuje tieto rôzne znaky, buď kule, bodky. A to je taká známa, že? No a na výstave je... Už to neukážem. Na výstave sú robené také dva boxy, také čo dáletaš, zázračné magic boxy, ale no, to ja si ich tak volám samozrejme. Tie vnútorné priestory, do ktorých viete vstúpiť, a sú vlastne vytvorené pomocou rozšírenia zrkadlového priestoru, kde tu pracuje s lustrom a ten rýchlo prejdem. Asi nemáme na ňa čas, ale ja vám dám. A ono to vlastne sa v tom... A nechce ísť. Nebude. To je video. A vy sa vlastne v tom neviete stratiť, ale zároveň sa tam neviete nájsť a práve to rozšírenie nekonečného priestoru práve cez to zrkadlenie vlastne vyjadruje túto myšlienku. Ešte Maria Bartusová ju vníma cez práve motív tých prázdnych štruktúr, ktoré buď sú v priestore zmnožené. No to bol len taký okružná jazda. Ale tu je vlastne fotograficky zaznamenané. Keď vôjdete do toho priestoru, menia sa tam tie svetelné diody, kedy sa vlastne stratíte v tom vesmíre, na nekonečnom vesmíre svetielok. Je to aj také veľmi spektakulárne dielo. Hráve, divacky, mimoriadne zaujímavé. A to je vlastne, tým vlastne táto umelkyňa oslovuje divákov, že ich vie priamo osloviť, zaujať. A toto je len z inštalácie Cecílie Vicuña, pohľad z okna, tam oni tam to majú ako pracovňu, tam vlastne kontrolujú tú prácu, ako to prebieha. Teraz už je nainštalovaná, tu už mnohí ste zaregistrovali. A ďalšia taká komunikácia bude s Marinou Abramovič, to znamená viaceré ženské autorky, ktoré vlastne prinášajú taký rozhovor. No a už teda sa blížim k záveru, ešte som schotila, ako je to dielo vlastne propagované. Čo mňa mimoriadne samozrejme tešilo, že sa
udeje, vtedy som si to začala uvedomovať, akože je to skutočná realita, pretože ja som žila v takej bubline, kde som bola tak zavretá s tým, s tou prácou a teraz sa teda dostáva na verejnosť a vlastne začína žiť. Tu je katalóg, ktorý vlastne vydala inštitúcia Tate Publishing a editorkou je Juliet Bingham a ja. A prispeli do nej viacerí autori, napríklad za nás Lucia Gregorová-Stach, Marie Plimešová, Lisa Lefevre a ďalší autori, ktorí vlastne pristupujú v týchto esejách zo svojich vlastných pozícií k dielu Marie Bartusovej. A som je mohla, tu sú vlastne vymenovaní. A potom vlastne ešte vás teda upozorním na monografiu, ktorú sme vydali z archívu Marie Bartusovej túto Slovensku a je z spolupráci s Mestskou galériou v Rimavskej Sobote, ale hlavne teda s rodinou umelkyne, ktorá je objednávateľom tejto veľkej práce. Takže monografia a tu je jej anglická mutácia, ktorá sa dostala o chvíľu na trh, ktorá je rozšírená o katalóg Rezone. To znamená súpis diel umelkyne a bude slúžiť na také bádanie. Už na záver vlastne pre mňa bolo veľkou radosťou, nie cťou, ale radosťou môcť sa stretnúť práve s kurátormi z tej, ktorými som prvýkrát tam naozaj prežívala takú radosť z rozhovorov o umení, aj o Marie Bartusovej, najmä o nej samozrejme. Toto je Frances Morris, riaditeľka tej Modern a Judith Bingham, kurátorka výstavy. To je výstava spomínaná v galerii Rudolfinum, ktorá vlastne budúci týždeň v stredu bude otvorená. Takže vás srdečne na ňu pozývam. No, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja by som sa tiež chcela veľmi pekne poďakovať, že si prijala naše pozvanie. A ja som to veľmi teší, že si tak vypichla aj tú myšlienku toho takého veľkého prepojenia nás všetkých v tom diele Marie Bartusovej, ktorý si myslím, že my sme si teraz potrebujeme asi často opakovať na Slovensku a dúfam, že nás umenie nejako citlivý voči ostatným a že nás nejak možno prímeje vidieť aj tú krehkosť toho života, takže viac umenia na Slovensko. A ešte by som chcela dať priestor prípadne aj diváckym otázkám z publika, keď niekto mal nejakú otázku, alebo ich to niečo zaujalo z toho, či už Márie, konkrétne z diela Márie Bartusovej, alebo z prípravy výstavy, tak veľmi radi poskytneme mikrofón a zodpovieme, že? Dobrý deň. Chcela by som sa opýtať teda na to, že či tie diela, ktoré tam boli vystavené, sú zachovali, tie zbierky, ktoré sa zachovali, alebo sa odlievali na novo, alebo ako to vlastne funguje, pretože sú to rôzne krehké materiály, ja viem si predstaviť, že za tie roky, kedy ju v podstate teraz, ktoré sme si objavili, takže veľa vecí sa možno aj zničilo. A že či sa to dá sa to nejakým spôsobom, akože znovu ako kedy spraviť, alebo sú to v podstate len originály, čo tam boli predpokladané vystavené, ale aj ten súpis, ktorý tam si spomínala, či sú tam aj diela, ktoré boli zničené, či sa ráta s tým, či sa to obnoví a tak ďalej. Nie, my máme myšlienku aj v podstate o takej rôznych rozhovoroch, konzultáciách zachovať len teda originálne diela a odliadky,
prípadne rodina má možnosť urobiť si odliadky, ktoré sú priznané ako odliadky už postmortem, to znamená nie odliaté Mário Bartusovo, to všetko je zaznamenané práve v tom súpise. A za to sa vlastne taký súpis aj vydáva, aby sa urobil poriadok vlastne tej pozostalosti, ale aj tých iných diel, ktoré sú na trhu, alebo oni sa začali zase aj objavovať. Predpokladám, lebo mnohé sme našli práve takto, že sme zistili, že sú v nejakých zbierkach a podobne, ale všetky diela sú originály, kopie, nie, alebo repliky, ono sa to volá výstavné repliky, my sa tento model tam nezvolili, zvykne sa používať, ale nechceli sme ho robiť, pretože máme tých autentických diel dosť a tam ide skutočne o tom jej rukopis, o to, ten jej dotyk, ten jej dých, ktorý tam je, toto je na tomto ravitné, to je dotýkanie a dýchanie. A to je vlastne v tom netradičné to sochárstvo, lebo vieme, že Auguste Rodin povedzme narobil, alebo teda nie, povedzme ten slávny Balzac má niekoľko tých odliadkov, ktoré sa nachádzajú po rôznych metropolách sveta. A toto je niečo, čo práve u nej tak nefunguje. Možno niektoré tie malé plastiky, tie sa odliadajú a ani tie je možné odliadovať z tohto. Nevieš urobiť vernú kopiu, iba repliku, ale nevyzerá to, nefunguje to. Nezvolili sme ten model. Dobre, koľko je to, ako si sa zachoval? V podstate, keď ja som aj počúval 80. rokov, keď som chcel na šupku od Kondoša a Sú, a v podstate ako od nejakých katalógov ani neviem, napísal, ktorý si to nepamätá, ale je možné, že odtedy proste je to také obrovské váku. Už asi. Áno, je to tak, no, vytvorila okolo 500 diel tých své plastiky. Potom v verejnom priestore okolo 50. A tie sú vlastne, tam sa to vlastne krásne ukazuje. Ale tiež treba povedať, že ona vlastne prestala tvoriť vlastne po tej výstave roku 1988 tak aktívne. Sústredila mnoho teda tvorivej energie, chcela tú výstavu robiť, lebo nemala tú možnosť. V archíve som našla, že napísala list so žiadosťou ku svojej 60-ke, aby mohla mať výstavu Slovenskej národnej galérii. A to sa jej teda nepodarilo. Nemala výstavu v Bratislave, autorskú výstavu. Potom už v roku 2005 toto napravila vlastne inštitúcia. A to bola výstava, kde ja som prvýkrát sa teda naživo stretla s jej dielami. A vtedy ma vlastne aj Jana Bartusová oslovila na tú spoluprácu. Čiže ono sa všetko tak má svoju takú logiku a zmysel. Ja už som aj prestala to vnímať ako nejaké výčitky voči niekomu, že sa nevenovala. Vďaka tomu som sa mohla venovať ja. Ale no, nie, to nechcem tak nejak žartovať alebo zľahčovať ten jej príbeh. Práve naopak, ukazuje to, že sme my necitliví k tvorbe našich umelcov a možno nemáme to kapacity, pretože na to, aby sme sa vedeli umelcom venovať a umelkyniam, potrebujeme mať tú podporu. A nie je to len finančná podpora, je to podpora toho, že sa vytvorí tým, ktorý vám spolupracuje s vami na tom, aby ste to vedeli vytvoriť. Videla som vlastne, že tá výstava v tej tma, toto zázemie a to, čo ja som zvyknutá robiť, tých, ja neviem, N kumulovaných vlastne prác, tak tam boli všetci rozdelení a fungovalo to ako jeden organizmus a to by sa asi páčilo, lebo o to ide, o spoluprácu. To je to, aj my potrebujeme v našom momentu vlastne dosiahnuť. Ja mám vlastne dve otázky. Či si myslíte, že to, že nedostalo priestor tuto v Bratislave je čiastočne spôsobené tým, že bola českej národnosti a ďalej, že vlastne bola na tom východnom Slovensku, lebo však vlastne je taká tendencia tu v tej Bratislave aj s inými ďalšími výtvarníkmi, hudobníkmi, teoretikmi, že pokiaľ nie sú slovenskou pôvodu, tak proste sa nám zabudá. Čiže či si teda myslíte, že aj toto ovplyvnilo? A moja druhá otázka, alebo v podstate tá prvá,
medzi tým som počula ďalšie veci, že či teda bola obeznámená Mária Bartusová s prácou Louis Bourgeois, ktorá sa tiež venovala téme feminizmu a má tam tieto prvky, ale je to iné samozrejme, že či nejakým spôsobom nemala nejaké poznámky k dielu Louis Bourgeois ako Mária, tých denníkov, alebo čo si myslíte vy, alebo... No ja si dosť myslím, ale nie na to času. Ja si myslím, že za to som sa dostala do toho Londýna, lebo tam aj 3 hodiny vedeli počúvať, čo zbožím, lebo to je poznáte to, vtedy rozmýšľate, keď hľadáte vlastne slova na to, aby ste vyjadrili. Čiže ja, to je presne, ste pomenovali, ste veľmi dôležité také motívy, ktoré nás tu ako obklopujú, nášho myslenia a tvorenia, je to hlbší problém. Nedá sa na to veľmi rýchlo odpovedať. To, že bola Češka, je možné, ale zase Česi ju nepoznali. Čiže áno, aj teda to, že teda presídlila som na Slovensku, ale treba povedať, že ona bola veľmi introvertná, ona nehľadala tie kontakty a potom už keď ich hľadala, tak nebola tá citlivosť, to pochopenie jej diela, toto, to odhalenie, čo sa tam vlastne odohráva, toto nevedeli to, dokonca aj autorky, ktoré o nej písali, nevedeli to pochopiť tých 90. rokov vlastne, nevedeli to pomenovať, o čo tam ide, dokonca mala veľmi nepríjemné kritiky, ktoré jej veľmi ublížili. No, teda ale nejdem tým smerom, ešte idem k tomu, že teda bola v Košiciach a ja tam vidím čoraz viac, však ja vlastne žijem v Rimavskej Sobote a ja viem, aký je vzťah Slovenska k regiónom, k mestám. Je tam hlboký, nemáme priepasti, nemáme poriadnu metropolu, nemáme Viedeň, nemáme Budapešť a nemáme silné inštitúcie, ktoré by sa vlastne postarali, poskytli to premostenie, to komunikačné premostenie, my sami nemáme záujem. Keď potom prídu ľudia a hľadajú a vidia gotickú cestu, tam u nás aj proste na Gemery, tak sú úžasnutí, že toto by v spoločnosti, ktorá má tie synapsie, tých kultúrnych, tých vzťahov, to by neupadlo. A to sa u nás deje. My musíme znovu tak zbudovať štruktúru, čo je veľmi ťažké, pretože vlastne ako spoločnosť nemáme históriu vlastne tej úcty pestovania ku kultúry. Pestovanie kultúry pestuje sa záhrada na vidieku, ale umenie nepestujeme, umenie sa pestuje v mestách. To sa kultivuje v mestách, tam, kde sú nejaké skutočne centrá. Ale to nie sú len snobské mestá, to môžu byť aj maličké mestá, potom sa to vlastne prepája ako organizmus. A my to nemáme, Maďari to napríklad majú, aj malé mestá sú proste na tej mape, keď žijú nejakí umelci, pozrieme na nejakých dedinách, hej, proste, tak nie sú neznámi. A u nás sa to deje, keď idete na vidiek, je to niečo ako úplne... Azyl. No pre Mariu to azyl bol, aj pre mnohých to môže byť azyl, ale ona potom vlastne vypadne z tej pozornosti, ten umelec vypadne z pozornosti, lebo nemáme tie štruktúry, ktoré by to zachytili a je veľmi ťažké žiť práve v tomto procese. Ja v ňom žijem, takže ja viem, čo to je. Byť konfrontovaný tou hrubou nekultúrnosťou, s ktorou aj tak napriek tomu všetci bojujeme, pretože len tak, že ju budeme tvoriť a vytvárať vlastne tie vzťahy, len tak to prekonáme. No toto je taká dôležitá téma, mňa tiež sa teraz si ho zaoberám. Potom ste sa pýtali vlastne, ahoj, Ľubuša. No, to je zaujímavé. Ja som teraz spísala, my ste tam poslala korektúru textu práve pre Rudolfinu, pretože na tej výstave ona bude, jej tvorba bude vystavená vlastne aj s Louis Bourgeois, alebo Alinou Sapočníkou a ďalšími umelkyňami. A je zaujímavé to, že ona poznala jej tvorbu, nepoznala ju dôkladne, pretože tie zdroje, ktoré mohla, tak tie mala, už poznala aj práce z 50. rokov a to práve cez tú konexiu s Brancusim. A čo bolo zaujímavé, že vlastne skonala sa výstava Louis Bourgeois v roku 1995 práve v galerii Rudolfinum, ktorú ona navštevovala. Maria Bartusová mala stále byt v pražských Holešovicích a často tam cestovala, čiže ona bola Pražačka, ona zostala. Vlastne tým srdcom, len to mne Pražáci nevedeli.
Takže ona navštevovala, pravila, navštevovala výstavy a veľmi sa zaujímala aktívne o to dianie, ktoré tam bola práve túto výstavu navštívila niekoľkokrát, ale už treba povedať v tom, že sa už začínala jej choroba vlastne získavať si tú silu. A teda výstavu navštívila napríklad s Katarínou Šujanovou, ktorá mi toto o nej povedala, že ju veľmi zaujalo to spojenie, uvedomila si tie visiace kvapky a vôbec ten zavesený, ako zavesenú plastiku, ten motív práce s zaveseným objektom a s motívom klietky. No o tom tak stručne píšem v tom texte pre výstavu. Otázku, ak dovolíte, ja veľmi nechcem toho. Teda Jura Bartos je manžel, hej. Teda mňa by zaujímalo, lebo akože môj otec nežije, ja som od zahraničí, ja som taký outsider v podstate, že či Radislav Matoštík sa venoval tejto tvorbe, či neviete náhodou, teda tejto Bartosovi? Nie. OK, lebo to je zvláštne, že nie, lebo ako si Jurajovou tvorbou bolo oboznámený a tak ďalej, takže sa čudujem, že nie, no. Ďakujem. A že kto sa teda vlastne venoval ako z tých starších teoretikov 60. rokov, 70. 80. alebo nikto sa venoval vôbec? A je to ešte taká výzva, že my to ideme prepatrať, teda nie ja, ale už teda aj ďalší, verím, že sa do toho zapoja autori, ktorí budú možno, že v archíve Matuštíkovom sa niečo nájde. Lebo toto treba, to je ťažká robota aj dopatrania týchto vecí. Napríklad nemám text od Jižiho Valocha, ale on mi spomínal, že písal nie text, no ale povedal, že to je niekde tam u neho v archíve, aký je ten text nepoznám. Mnohí autori sa z neho tak poznali, ale práve cez Juraja Bartusa. Ale ťažiskový text máme najmä od Tamary Archlebovej, ktorá ju navštívila. Čiže tiež také zaujímavé, že to bola vlastne vystúpila z inej pozície. A keď sa o nej hovorí ako o teda tej, ktorú si nevšímali, čiže trošku tá pozícia obete, čo mu nesedí, pretože môžeme ju tak vnímať, ale necítim to tak ako správne pomenovanie ja. Ale keď teda, keď niekto si ju nevšímal, tak to boli ženské autorky, konzistoričky a to je veľká škoda. Pretože tam vlastne to pochopenie a to poznanie u nás chýba a keď ešte teda napísali, tak to bolo niečo, čo nebolo pochopené. No. Skôr keď je teda nejakou obeťou, tak nie je teda tej mužskej spoločnosti, ktorá ju teda akože samozrejme nemala prečo rešpektovať, bola úplne neznáma, to znamená, že vlastne nemohla byť. Ale aj zo strany vlastne ženských autoriek. Ja sa nahrad opýtam, že z tých 50 verejných diel sú na Slovensku zachované nejaké, ktoré sa dajú pozrieť? Sú. Okrem Revúcej? V Revúcej to je dokonca v škôlke. Je to pomalované krtečke. Takže ale je zachované, lebo bola podobná, bola aj v Košiciach na materskej škole Železníky, ale tam som ju nenašla. To som musela všetko pohľadať. Hlavne sa nachádzajú diela v Košiciach, samozrejme vo verejnom priestore, jedna z najvýznamnejších, tu nemám ani jej fotku, je vlastne krematórium košické a preto krematórium vytvorila vlastne tú sférickú, v rámci jej tvorby ojedinelú plastiku, sférickú plastiku, ktorá je prerezaná priezorom a symbolizuje vlastne naozaj tú tému bubliny, ktorá symbolizuje ten inhalát, zase to nafúknutie, ktoré dočasne je zastavené nejakým momentom a zároveň symbolizuje teda to pominutie toho dýchu. Táto práca, niektorí autori ju vidia ako istým spôsobom ako futuristickú formu, že pracuje s niečím, čo sa podobá na UFO alebo na niečo, na nejaký odkaz na inú civilizáciu. To je tiež také zaujímavé, že
napríklad Anke Kempkes píše pre nové vydanie Tate ETC magazine práve v týchto futurologicko-ufologických vlastne situáciách. No a potom máte pre mňa jednu z najkrajších fontán, ktorá sa nachádza v Košiciach pri obchodnom dome Dargo, čo sme tam mali. To je vlastne kameň, prírodný kameň prevezený z Vysokých Tatier, a ktorý ona potom vlastne konfrontovala s tým bronzovým tvarom, ktorý tak oblieva tú fontánu. No a zase typické riešenie košické, že namiesto teda toho vývodu na trysky je tam, bola tam istý čas taká sprcha, ružica sprchy, ktorá tam ako vystrekovala. A síce som bola rada, že ako opäť voda ide, ale to sú veci, na ktorých my musíme teraz pracovať. A to je najťažšie, že vlastne to musí iniciovať hlavne rodina. A musíme to iniciovať spolu, tieto rekonštrukcie diel, ale ten úspech výstavy, verím, že nám tak pomôže ako upriamiť. No a napríklad v Levoči bola krásna fontána s takým trojuholníkovým bazénom s témou zemi, ktorá sa vrství ako zemskej vlastne kvôry, a cez ktorú tak sa liala voda, že v podstate ju zničili z toho dôvodu, že sa tam kopali romské deti. A to je presne to, aký my sme. Aký sme proste úplne suverénne bezohľadní k romským deťom a potom aj k umeniu. To je sen Anny Bartusovej a doslova sen, lebo stále hovorí, že sa jej to sníva, že stavia tú galériu a teda buduje sa v centre Košic na Dominikánskom námestí, kde bude múzeum Marie Bartusovej, kde vlastne po tej prezentácii, ktorá teda sa vráti do Košic, tak bude tam sprístupnená potom expozícia. Práve archív Marie Bartusovej a plánuje tam robiť potom také dočasné výstavy iných umelcov umelkým. Aby sa sen naplnil. Tak toto by bolo niečo, možno aj pozitívny záver, že nech sa sen naplní. Ak už nie sú ďalšie otázky, tak ja som sa hlavne chcela veľmi pekne poďakovať aj vám všetkým za podnetnú diskusiu a otázky. A chcela by som všetkým ešte zaželať pekný večer a zase na budúce sa uvidíme pri diskusnom cykle v obraze. Na meno je Jana Papušiaková, želám ešte pekný večer. Dovidenia. Ja chcem poďakovať tebe a aj galerii, Dom galerii, za zorganizovanie tejto prednášky, pretože je to taký túr prezentácie Marie Bartusovej v Bratislave, aby ste ju tiež poznali, aby ste navštívili výstavu. A Janka Babušiaková, veľké teda. Ďakujem za toto pozvanie, po umožnení.